Počas pandémie covidu v roku 2021 sa britský premiér Boris Johnson ocitol v zložitej situácii, keď bolo potrebné zabezpečiť dostatok vakcín pre britskú populáciu. Jeho vláda úspešne uzavrela dohodu s farmaceutickou spoločnosťou AstraZeneca o dodaní miliónov dávok vakcín, ktoré mali byť rozhodujúce pre očkovaciu kampaň Spojeného kráľovstva. Avšak politický tlak a logistické problémy ohrozovali dodávky týchto vakcín, čo viedlo Johnsona k extrémnym úvahám o vojenskom zásahu v Holandsku, kde sa nachádzal sklad s týmito dávkami. V marci 2021, v čase, keď Spojené kráľovstvo zápasilo s pandémiou a narastajúcim dopytom po vakcínach. Európska únia pohrozila blokovaním vývozu vakcín z fabriky v Leidene. Táto fabrika vyrábala vakcíny nielen pre Európsku úniu, ale aj pre Spojené kráľovstvo, no problémy so zásobovaním znamenali, že AstraZeneca nedokázala uspokojiť obe strany. Európska únia sa obávala, že Johnsonova vláda uprednostní vlastné dodávky z Londýna a preto sa rozhodla zablokovať export z fabriky v Holandsku. Boris Johnson bol odhodlaný zabrániť tomu, aby Spojené kráľovstvo zostalo bez vakcín, a tak začal zvažovať všetky možnosti vrátane vojenského zásahu. V memoároch, ktoré zverejnil v septembri 2024, priznal, že nariadil britskej armáde, aby vypracovala plán na tajnú vojenskú operáciu, ktorá by získala 5 miliónov dávok vakcín. Armádni velitelia údajne navrhli, aby britskí vojaci prekročili kanál La Manche a tajne zabezpečili vakcíny z holandskej fabriky v Leidene. Hoci bola táto operácia teoreticky možná, Johnson napokon od plánu odstúpil, uvedomujúc si, že napadnutie spojeneckej krajiny NATO by mohlo mať katastrofálne dôsledky. Označil tento nápad za šialený a rozhodol sa hľadať iné riešenia prostredníctvom diplomacie. Diplomati ho varovali, že takýto zásah by úplne zničil vzťahy medzi Spojeným kráľovstvom a Európskou úniou a krajina by sa tak mohla ocitnúť izolovaná od budúcich dodávok vakcín z kontinentu. Tento incident ukazuje, aká napätá bola situácia v období, keď vlády po celom svete bojovali o každú dávku vakcíny. Pričom prioritou bolo rýchle a efektívne očkovanie obyvateľstva. Johnsonovo uvažovanie o vojenskom riešení tiež poukazuje na extrémne rozhodnutia, ktoré museli vlády robiť v období, keď čelili pandémii bezprecedentného rozsahu. Spojené kráľovstvo nakoniec získalo vakcíny aj bez nutnosti vojenskej akcie, avšak tento moment zostane zapamätaný ako ukážka napätia a zúfalstva, ktoré sprevádzalo globálnu očkovaciu kampaň. Okrem toho sa tento príbeh stal súčasťou širšieho vyšetrovania Johnsonových rozhodnutí počas pandémie, keď musel obhajovať svoje rozhodnutia pred parlamentnými výbormi a vysvetľovať svoje konanie počas krízových mesiacov. Jeho memoáre poskytujú nový pohľad na zákulisné rokovania a dilemy, ktoré formovali svetovú reakciu na pandémiu. Ďakujem, že si pozrel toto video. Ak sa ti páčilo a chceš viac zaujímavého obsahu, nezabudni ma podporiť. Stačí kliknúť na like a prihlásiť sa na odber. Prajem ti krásny deň.